Takže čaute ľudia a dnešné video je prvé video zo Steel Brainrot na mojom kanáli. Je to proste normálne video, iba zo Steel Brainrot, takže užite si ho. Tým cheese musím mať. Ne, prečo mi ide kúpiť? Ne, som to laduje. Hej! Sa. Hej, prečo mi ide kúpiť? Ne, Team Cheese, nezgraj! Ja ti ešte chcem kúpiť. Ne, mi zmizol Team Cheese. Ide ten typek. What? Prečo mi ide predať? What? Tak sa zastavím. Mi nejde nič predať. Sa mi bugol Steel Brainrot. Toto nemalo byť video o tom, ale ja idem vás sem nahnevať. No už to ide. Už to ide. Dobre. Diamantový nubín písaný, toho musím mať. Pridaj! Jo! A je henten dualiťak. Tak, kúpime namiesto žirafa čelestra jedna nič, predám. Ja ešte mám nejaké, takže. Toiletto focaccino. Vyzerá dobre. A to bude z dnešného videa všetko. Tak čaute.